Ahojte, vítam vás u videa. Dneska vám chcem ukázať zas pár nejakých avataroch, ktoré som si pre vás nachystala. Takže ideme prvý, to je 1, 8, 3, 5, 5, 1, 3, 6, 5, 4, 9. Dostanete takéto rohy. Potom máme, no tento avatar sa mi fakt nepáči, takže sa pozerajte. 1, 9, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 7, 0, 7, 0, 7. To máte ako keby takéto vlasy, sa mi vôbec nepáči. Myslím môjho. Tak. A teraz vám chcem ukázať ešte jeden avatar. 1, 2, 8, 2, 1, 7, 8, 8, 5. To budete mať takúto vílu, vidíte? A teraz vám ukážem také stoje. Máme tu 1, 6, 7, 4, 4, 2, 1, 2, 5, 8, 1, 8, 1. To budete mať. Toto, že ako lezete, to máte taký špeciálny. Proste, že ak lezete, vidíte, tak to máte tak proste špeciálne. A ešte plávate normálne. Potom máme číslo 1, 6, 7, 4, 4, 2, 1, 4, 6, 6, 2. To máme, keď utekáte, tak to máte takéto. Vidíte tie ruky? Potom máme Ježiši, to som nechcela. 1, 6, 7, 4, 4, 2, 1, 7, 0, 5. A tak to nie, to som práve že teraz dávala. Pardon. 1, 6, 7, 4, 4, 2, 1, 2, 1, 9, 1, 9, 1, 8, 2. Tak pozerajte. Máte takúto, že skáčete. A plávete takto. To je tiež tak divné. A to bude asi pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pozerajte, jak ešte chodím pomalu. To je všetko. Takže vieme aj skákať, aj lesť a aj plávať. Vidíte? My si dali. A stojí by sme si mohli dať takto. Takto. A chodíme takto, jak modelka a utekáme takto. A dúfam, že sa vám video páčilo, tak ahojte.